týchto dňoch prebieha revitalizácia časti Zámockej ulice. Je to len časť celkovej revitalizácie centra, ktorú mesto Holič pripravuje od roku 2007, kedy zadalo spracovanie projektovej dokumentácie. Vzhľadom ku skutočnosti, že financie na komplexnú revitalizáciu centra predstavujú čiastku 1 milión 45 606 eur a riešená by bola celá Zámocká ulica, vrátanie mestského mobiliáru a zelene, ako aj ulica Jejebora, Bora, pristúpilo mesto k rozdeleniu celej akcie na etapy. V rámci prvej etapy, ktorá zahrňa zhruba 60-metrový úsek od viazdu na ulicu Zámockú po odbočku na ulicu Bóra, sa uskutoční predovšetkým rozšírenie viazdu z hlavnej cesty a položenie nového asfaltového koberca. Budú vybudované chodníky zo zámkovej dlažby, bezbariérovo prepojené s existujúcim chodníkom na ulici Bernolákova. Po odbočku na ulicu Bóra bude osadených 5 stĺpov verejného osvetlenia so štýlovými svietidlami, pribudne 10 nových hlavičiek i odpadové koše. Uskutočňa sa tiež terénne úpravy so zatrávnením a výsadbou gaštanov a lipy. Po obidvoch stranách viazdu z hlavnej cesty k zámku pribudne nové kovové oplotenie a celkový zlad doplní zrekonštruované murované stĺporadie. Obnovou prejdú aj obidve strážne vežičky, Dostanú novú fasádu i strechu a svojim osvetlením budú pútať pozornosť vo večerných a nočných hodinách. Ukončenie tejto časti revitalizácie Zámodskej ulice, ktorú realizuje agrostav Senica, sa predpokladá 10. septembra 2013. Práce si vyžiadajú náklady vo výške zhruba 112 000 eur. Financované budú z rozpočtu mesta. V ďalšej etape sa na ulici Zámocka dokončí rozšírenie cestnej komunikácie s novým asfaltovým povrchom, vybudovanie dažďovej kanalizácie, dobudú sa chodníky, verejné osvetlenie, lavičky a odpadkové koše a dokončia sa terénne úpravy s vysadbou zelene a okrasných drevín. Pokračovanie s celkovou revitalizáciou Zámockej ulice bude podľa finančných možností mesta. Stavebné práce si vyžiadajú obmedzenia premávky na dotknutých miestných komunikáciách, Mesto žiada vodičov, aby jazdili po obchádzkovej trase od ulice Bora cez ulicu Zámocká smerom k zámku a po odbočke ulicou Čabelku s výjazdom na ulicu Prikaštieli.